a života podľa prirodzených metód plánovania rodičovstva. Kde nám ako manželom, ktorým žijeme manželským životom, žijeme sexuálne, ukazuje Boží prirodzený zákon, ktorý by sme mali žiť vo svojom živote. Bohužiaľ, to bola jedna z najkontroverznejších prijatých encyklík. Niektoré konferencie biskupov podobili svojim veriacim akoby obchádzanie záverov tejto encyklíky, akoby im dovoľovali, nemusíte žiť podľa prirodzených metód plánovania rodičovstva, vy si nájdete iný spôsob života. Toto sa takto nedá realizovať. Encyklíku Humane Vitae stále sa okolo nej bojovalo. A keď sa stal svätým otcom Ján Pavol II, 5 rokov robil katechézy, z ktorých vzniklo dielo Teológia tela. 5 rokov robil tieto katechézy a jeden kňaz povedal, teológia tela je predhovorom ku encyklike Humane Vitae. Svätý otec Ján Pavol II musel prísť ku tým koreňom, musel prísť až ku Genesis, prerozprávať vlastne celú históriu prirodzeného Božieho zákona pre manželov. A vlastne na konci tam bolo potvrdenie, áno, encyklika Humane Vitae je platná. To, čo sme odmietli, to, čo odmietli aj mnohé konferencie biskupov, to je platné, musíme sa k tomu vrátiť. Prvý krok bolo možno to také prorocké videnie, že pápež Pavol VI prišiel svedčiť, čo na rozhraní 21. storočia sa stane hlavnou témou života na celom svete. Prestávajú iné problémy a dopredu sa dostáva problém ochrany života. Nikdy možno v histórii ľudstva nebol taký obrovský útok na život, aký je teraz. Ak si zoberieme, že od 1957 roku na Slovensku, keď vlastne tu prišiel potratový zákon, na Slovensku 5 miliónov, bolo za toto obdobie zabitých 1 370 000 detí počatých, bolo zabitých, tak je to obrovské číslo. Koľkí manželia sa podielali na tom a aký dôsledok to malo na ich život, je proste obrovskou tragédiou. A to Slovensko s tým svojím potratovým priemerom je na tom ešte veľmi dobré, pretože napríklad kňaz jeden z Pavice, ktorý je teraz v Kazachstane, tam hovoril, tam je priemer potratov 10 až 12 na jednu ženu. V podstate po tých počatiach akoby na automatickom páse prichádzali tie potraty a tá neúcta voči životu zanecháva v každom jednom človeku, ktorý sa na tom podiela. Normálne, urobené, umelé potraty. Zanecháva po stránke telesnej, psychickej, ale aj duchovnej. Ja kňazom hovorím, keď prídete do farnosti, urobte si anamnézu. Ja ako lekár musím urobiť anamnézu pacienta, aby som prišiel k diagnóze. Najprv sa vypýtam, urobím si anamnézu, až potom, keď mám diagnózu, môžem pacienta liečiť. Hovorím im, urobte si anamnézu vo svojich farnostiach. Možno zistíte, že vy pastorujete duchovné mŕtvoly. Pretože ak niekto prijal takýto spôsob života a uskutočnil takéto skutky, sviatostný život nemá milosť v ich živote, manželskom aj osobnom. A to je obrovským problémom v dnešnej doby. Pretože tým pádom, že sme prijali toto znecitlivenie na život, sme neskutočne náchylní na iné choroby, ktoré prichádzajú v morálnej oblasti v dnešnej dobe. Predmanželskú náuku som absolvoval v Plavči. A zase taká Božia milosť bola, že vtedy tam bol kňazom otec Konečný. Potom bol rektorom kňazského seminára a otec Konečný ako veľmi múdry kňaz, keď sme prišli na predmanželskú náuku, daroval nám s manželkou encykliku Humane Vitae. Hovoril, vy zdravotníci zvyknete obchádzať tieto pravidlá, pozrite sa, toto hovorí cirkev. Tiež už nám chýbali nám ďalšie kroky, ale encykliku nám dal. Ja som mal ako lekár aj štátnicu z gynekológie, ale žiadne upozornenie alebo nasmerovanie na to, že toto je morálne spravodlivé, toto je morálne nespravodlivé. Naopak, aj mne sa zdalo, že
nejaká tá bariérová antikoncepcia by mala byť spôsobom nášho manželského života. V encyklike Humanae Vitae sme zrazu zistili, že cirkev ponúka prirodzený Boží zákon, ktorý hovorí o prirodzených metodách plánovania rodičovstva. Bol to veľký otáznik v našom manželstve a tak sme začali hľadať, kto nám môže pomôcť. Kto nám môže pomôcť urobiť praktické kroky. A cez naše rodinné spoločenstva som sa veľmi rýchlo dostal potom ku mimovládnej organizácii Donum Vitae. Donum Vitae je celoslovenská organizácia, ktorá tu pôsobí už viac ako 30 rokov a má za sebou veľa takýchto hodnotných akcií. Jednou z takýchto hodnotných akcií bola prvá pro-life celosvetová konferencia hneď po revolúcii v 1991 roku. Ešte zase taká možno zaujímavosť, že 17. novembra bola revolúcia v 89. roku, 18. Sonia mala svadbu, takže zase aj to naše manželstvo vstúpilo do takej revolučnej doby. A keď prišla pro-life konferencia, to bola pre mňa výzva. Proste idem tam za tými ľuďmi, ktorí nám pomôžu encykliku Humanae Vitae dostať do praktického života. Za niekým, kto nás naučí prirodzené metódy plánovania rodičovstva. A tak som veľmi rýchlo potom v Donum Vitae absolvoval vlastné školenie, neskôr som sa stal lektorom a neskôr vlastne aj zodpovedným za určité územie, čo sa týka diecézy Prešovskej, grécko-katolíckej, Spišskej, šťastí aj Košickej. A vlastne v tejto oblasti ponúkam tú službu, ktorá je veľmi dôležitá pre manželov a pre rodiny a samozrejme začíname niekde pri snúbencom. Keď sa vrátim ku tej konferencii celosvetovej o ochrane života, hneď bolo to v 91. roku. Zúčastnilo sa aj asi 3000 účastníkov z celého sveta. Predsedajúcim tejto konferencie bol kardinál López Trujillo, čo bol predseda komisie pre bioetiku, poslaný Svätým Otcom, a hlavným prednášajúcim bol otec kardinál Tomko. Otec kardinál Tomko vlastne v rámci tejto konferencie, ktorá bola pro-life, potom vystúpil aj v slovenskom parlamente. Čiže v tomto zborníku sú jeho prednášky z tej pro-life konferencie, aj z vystúpenia v slovenskom parlamente. Také hlavné myšlienky z jeho vystúpenia bolo to, že ako červený pápež, alebo ako ten, ktorého Svätý Otec posielal na misijné územia, vlastne poznal problematiku celosvetovú a vtedy zdvihol prst a hovorí: to, čo sa moslimom nepodarilo vojensky za 400 rokov dobiť Európu, to sa im darí teraz pôrodnostným číslom. Prišli do kresťanskej Európy a zrazu túto kresťanskú Európu populáciu prevrstvujú tým, že majú viacej detí. Európski kresťania vlastne pomaličky vymierajú, pretože už stratili ten morálny, etický náboj a už vlastne počet detí v ich rodinách klesá a moslimovia ich prevrstvujú. Úplne prirodzeným spôsobom. Ten mechanizmus, ktorý nie je niečím novým, čo by tu bolo hovoriť. To existuje, odkedy ľudstvom je. On to nazval tak taliansky fluso e rifluso. Dejiny príliv a odliv. Matematici poznajú túto takú sinusoidu, ktorá proste nastúpa, potom klesá a takto ide. On hovorí, to je ten dejný príliv a odliv. To, či niektoré spoločenstvo, národ alebo komunita prežije, záleží od postoja k dvom hlavným otázkam. A to je postoj k životu a k láske. A ja relativizujem život, že áno, život, ale iba ten dokonalý. Niekto je blondiak, vysoký 1,70 m, modré oči, niekto je schopný absolvovať Harvard a toto je ten kvalitný život. Ako náhle si dáme takéto kritéria. Žiadna matka neberie svoje dieťa do náručia s tým, že dám ti mlieko zo svojho prsníka, ale za nejakých podmienok. Odovzdá sa mu. Či je chore, či je zdravé, či je postihnuté. Nedáva podmienku. Ako náhle spoločenstva začnú dávať tieto podmienku a začnú vyberať a vyzbierovať iba nejakú skupinu, už sa to relativizuje a vlastne už tá spoločnosť klesá.
Láska takisto, bez podmienok. Láska, dávam sa ti, pretože ťa milujem a nič za to nechcem. Ako náhle ja dávam podmienky a podmienujem niečím tento vzťah, už zase to relativizujem. Ak postoj k týmto dvom hlavným hodnotám, život a láska, klesajú a vymierajú spoločenstva. On to ukázal historicky. Grécka spoločnosť, rímska, germánska, hovorí, my Slovania sa držíme, 1100 rokov sa držíme, pretože sme prijali vieru a s ňou aj nejaké morálne a etické zásady. Prijali sme pozitívny vzťah ku životu a k láske a my stúpame. Ale pozor, prvá demografická konferencia vyvolaná konferenciou biskupov Slovenska, myslím, že bola v roku 2005, hovorí už o tom pozor. Už aj my sme sa zlomili. Už aj tu na Slovensku sme sa zlomili. Na to, aby sa daná spoločnosť vlastne za 20-30 rokov bola v tom istom počte ako pred 20 rokmi, je potrebné, aby každý manželský pár mal v priemere 2,2 dieťaťa. Pretože niekto môže zomrieť, niekto vstúpi do celibátu, niekto nevstúpi do manželstva, čiže v priemere 2,2, aby sa to vyrovnalo. Ak je viac ako 2,2, ten národ rastie. Ak je menej ako 2,2, ten národ vymiera. To sú jasné počty, jasná matematika, ktorá je vlastne overená v živote. U nás sa to zlomilo a hovorí, v dejinách sa to láme veľakrát. A potom je zaujímavé, že keď to spadne dolu, zase tá sinusovka stupne hore. A to, čo odštartuje tú sinusovku naspäť, je jedna zaujímavá vec a to je púd seba záchovy. Keď vás niekto hodí do vody, tak vlastne budete trepať s rukami, aby ste sa neutopili. To je púd seba záchovy. Jeden z najsilnejších púdov, ktorý človek má. Ale je smutné, že to je púd seba záchovy, ktorý nás odráža od dna. Pretože my máme písmo sväté, poznáme históriu, máme tu cirkev, máme učenie cirkvi a čakáme na púd seba záchovy. To je obrovským problémom. Prečo sme niektoré veci, ktoré sú tu prorocky, sme za tých 25 rokov nám prepadli medzi prstami a sme ani ich nezaznamenali. Otec kardinál Tomko ďalej vo svojom príhovore tu cituje z diela jedného spisovateľa, ktorý svoje dielo Nádherný báječný svet napísal v 1932 roku. Čiže v 1991 roku otec kardinál Tomko cituje z diela, ktoré bolo napísané v 1932 roku, ešte pred druhou svetovou vojnou. To dielo sa volá Nádherný báječný svet a napísal ho spisovateľ, ktorý sa dá povedať verne v sociologickej oblasti. Verne písal vlastne o veciach technických, ktoré budú v budúcnosti a zaujímavé, že tieto veci sa naplňajú. Sami zažívame tie jeho knihy, ktoré sme čítali, alebo ste čítali ako mladí. V dnešnej dobe sa naplňajú a naopak niektoré až prekročili tie očakávania, o ktorých Verne povedal. Tento autor, Verne v sociologickej oblasti, otec kardinál Tomko ho cituje a on tam píše, cituje z tejto knihy. Je hanbou narodiť sa z otca a matky. Je hanbou mať obidvoch rodičov. Naopak, tí, ktorí sa narodia z otca a matky, sú považovaní za takých tých menej cenných, proste za takú rasu, ktorá proste nemá svoje miesto. Viac sú cenení tí, ktorí sa rodia neprirodzeným spôsobom, ktorí sa narodili v skúmavke, to je tá vládnúca kasta. Ale celé toto spoločenstvo, ktoré je v nejakých kastách, berie dávku lieku soma, nejakú drogu, ktorá vlastne ich vedie k poslušnosti a k takej spokojnosti v tejto oblasti. V 1932 roku to bolo napísané, v 1991 roku nám o tom hovorí otec kardinál Tomko a v roku 2014 na Slovensko prišla Gabriela Kuby, sociologička z Nemecka, ktorá napísala knihu Globálna sexuálna revolúcia. Prišla na pozvanie konferencie biskupov Slovenska, absolvovala tu niekoľko prednášok, ale prepadli medzi prsty. Ja nevidím nejakú reakciu na to, že tu bola Gabriela Kuby a že nám niečo povedala.
A otvorím jej knihu Globálna sexuálna revolúcia a cituje z knihy autora z 1932 roku, toho istého, ktorého citoval otec kardinál Tomko, Báječný nádherný svet, a upozorňuje na to isté. Ale bohužiaľ za tých 25 rokov sa už stalo to, že už sa veľa vecí naplnili. Začal, čo v 1991 roku sme mali aj my v medicíne veľmi málo informácií o umelom oplodnení, o nejakom terapeutickom klonovaní. Veľmi málo informácií v dnešnej dobe sú už skutočnosťou. V dnešnej dobe sú skutočnosťou a naopak tie bioetické problémy sa stali veľmi... Tieto bioetické problémy sa stali takým veľmi ťažkým ako premenom dnešnej doby. Poviem vám iba takú zaujímavú vec. Elton John, Sir Elton John, človek, ktorý dostal rytierský titul za sveto, pekne spieva, ale žije 20 rokov v homosexuálnom partnerstve. V Anglicku bol teraz prijatý zákon o možnosti sobášu, tak po 20 rokoch spoločného života urobil sobáš, na ktorý boli ako osobnosti sveta z kultúrnej oblasti. A v Markize bola zmienka, že na sobáši boli aj jeho adoptované deti. Ale deti nie sú adoptované. Kúpil si so svojím partnerom ženské vajíčka. Nechali si odobrať svoje spermie, oplodnili svojimi spermiami vajíčka, ale ani jeden z nich nemá maternicu, tak si najali inkubátorovú matku. Takzvanú surogátnu matku, kúpili si maternicu, aby im vynosila dieťa, a to dieťa im po 9 mesiacoch priniesla. Čiže nie je to adoptované dieťa, je to ich dieťa splodené, ale absolútne neprirodzenou cestou. Všetko toto sa naplňa, všetko toto je tu. 25 rokov rozdiel medzi tými informáciami a my sme na to poriadne nezareagovali. V Dolnom Víte sme sa snažili ísť takou filozofiou a bojovať proti týmto bioetickým veciam. Prvé obdobie po revolúcii bolo také, nesmieš si nechať zobrať svoje dieťa. Ale veľmi rýchlo reakciou na to bolo, ale problém mám ja. Ty sa staráš o moje dieťa, ale ja mám partnerský problém, mám sociálny, zdravotný problém a ty mi nepomáhaš. Tak veľmi rýchlo sme ustúpili z toho a prešli sme na iný spôsob, ako ti môžem pomôcť. Žiadna žena s radosťou nejde na potrat. Ak ti pomôžem dať do poriadku vzťah, zdravotné veci alebo sociálne veci, uchráni si to dieťa sama. Lenže zase ten systém na Slovensku je taký, že nemôže stáť na organizáciách, nemôže stať na cirkvi, na charite, na mimovládnych organizáciách, pretože to by mala byť záchranná sieť, ktorá skutočne je záchrannou sieťou, ktorá zachytí nie s veľkými okami, cez ktoré tí, čo majú problémy prepadnú.